Zaujímavá otázka. Plány do budúcnosti? Neviem. Priznám sa, že neviem, pretože keď len sledujem to, čo sa okolo mňa deje, my sme sa bavili 2 mesiace dozadu ohľadom elektronických kníh napríklad. A bavili sme sa aj predtým, bavíme sa stále, ale len za tie 2 mesiace sa tak radikálne všetko zmenilo, že keby sme vtedy boli čokoľvek začali robiť, tak proste dneska to môžeme vyhodiť a začať robiť od znova. A takto to funguje v strašne veľa oblastiach. To znamená, pred x rokmi by som neveril, že môžeme byť tam, kde sme dnes. A je to naozaj o tom mať oči otvorené. To znamená, snažím sa možno pozerať, aké sú možnosti, aké sú nové príležitosti, ale naozaj neviem povedať, kde sám seba predstavím o 10 rokov. Neviem. Proste chcem robiť niečo, čo ma baví, chcem pomáhať ľuďom, chcem možno nie že zmeniť celý svet, ako sa to podarilo Google alebo podobne, keď to sú také naozaj motivačné veci, ale ak sa podarí možno zmeniť alebo zlepšiť ten svet aspoň pre pár ľudí na Slovensku, tak myslím, že to stojí za to.